Čaute ľudia, vítam vás u hry Grepolis a teraz som prišiel z babky a rozhodol som sa, že idem natočiť Grepolis. Takže som na svete, urobil si nový účet, lebo poviem prečo. Prvý účet som robil z toho si srandu, tak urobil som si druhý účet, v ktorom sa volá Atox a som na svete novom Achilles. Tak keď chcete ma pridať, tak poďte na svet Achilles. Čo mi to vypisuje, nejaké blbosti, no. Musím odixnúť tieto blbosti. To je čo? No tak, nie to je no, to mám dedinka a toto som si urobil. A toľko to mám surovín, som si to musel hneď urobiť. Ešte som to hral u babky, lenže som to nevedel jak natočiť. A dedina sa volá je Kulatox a počkajte, volá ma mama, počkajte. Som späť, volá ma mama. Čo budem mať na večeru? Teraz ma trošku nebudete dobre počuť, či audio mám dobre. Takže ideme si urobiť nejaký úkol. Už bola. Ja som dobre. Všetky úlohy som urobil. Všetky úlohy som toto. Prijal všetky úlohy som urobil. No, to je super. No. Za 4 minúty, teraz nie je gratis. Nie, jak to je gratis. To bol výnimočný deň. Ja som toto prijali. A naproti, čo mám urobiť, tak tie urobiť. Väčší senát na úroveň 12. Ja mám už úroveň 10. Ježiš. Jak to mám urobiť? Poradte mi v tejto hre trošku. Zreáž, skvát, kasárna, prístora. A čo to bola úloha? Senát. Som to urobil a teraz nejaká počkajte, teraz si to prečítam a som to takže som si z toho prečítal, že to je taký boj, že okolo mňa budú také boje a keď vyhrám, tak budem mať 200 zlatiek a môžem získať 300 bodov, takže dám prijať úlohu, takže určite pozvať priateľov cez Facebook. A zatiaľ to zase strihnem, takže som tu a toto, že pozri priateľov, tak pozrite ma vy, alebo napíšte si mi do popisku svoje meno alebo svoj hrad, alebo ako sa volá a ja si vás pozvem. Dobre? Tak. A mám plnú skúsenosti, čo to je. Priazeň 500 bodov proti hrdinu. Niečo si musím za to kúpiť. Kúzlo, tváričky, X.
Dobre. A ideme urobiť. A to je blbé, že v mobilnej verzii nie sú tam také šípky. A keď si ich chcete nastaviť, tak nastavíte si ich a vôbec vám to neukazuje. To je také blbé. A čo mi to tam ukazovalo? Ježiš, nie to. Dokončí úlohu ostrova. Ježiš. Teraz čo? Sa má posrať? Čo mám ju dokončiť? Akú úlohu? Ježiš, akú úlohu? Ja to serem. Idem na ďalšiu. To už som mal. Zväčší trhovisko na úroveň 3. No, tak to sa bude aspoň tých 20 minutiek. To koľko sa skočí? Za 100 si trhnite. Trhovisko. Ježiš, jak sa to urobí. No, ja som... Trhovisko. Jak to mám zväčšiť? Jaj! Takto, počkaj. Takto. Zväčšiť trhovisko na úroveň. Jaj, tak! Chápem. To sa mi robí. Koľko sa mi to robí? Že ani neviem, koľko sa mi to robí. Toto mám hore. Kliknem sa na čo. No, trhovisko sa mi robí minútu. Ježiš, to som zle urobil. Musím počkať 2 hodiny, až potom to trhovisko, dobre. No dobre, to som asi dofailil. Prijať úlohu. Ježiš, spojenie. Ježiš, čo tu sa ukazuje? Hlásenia či čo? To bolo čo? Stan sa členom spojenectva. Je aj také spojenectvo. Takže pridať porážku. Všetko to tam dám odoslať. Nejaký kódik. Takže napíšeme app Ježiš, Ježiš, to som... Počkajte. Takže som tu, zase ma volá mama, ale už som odoslal jednu správu, prihlášku. Tak. Teraz neviem, akú úlohu mám robiť. Nič. To bude za 2 hodiny. Vyzvinúť odmenu, vidíte, ja som toto nevidel. Nedostatok, nemáš dostatok. Nie. Musím ich niekde doriť dať. Tak ešte to dám do jeden senát. A koľko už natáčam? 8 minútiek. Za chvíľu to končí. No. Nedám tie surovinky. Ježiš. A zmenil som si Boha, lebo mne to tam neukazovali tie šípky, inak bez tých šípiek som ja nul. Vidíte? A keď som si dal tohto Hadesa, tak mne tam neukazujú šípky. A túto čupku héru som si tam musel dať. Škaredá je gropucha. Najkrajšia je Artemis. A poviem vám, lebo hral som Smite, tak viem všetky tieto postavy. Takže Zeus, Poseidon, nebudem tak dávať tam všetko, takže Zeus, Poseidon, Héra, Athena, potom Hades a Artemis. A tak som to podal Zeus, Poseidon, Héra, Athena, Hades a Artemis. Takže dobre som to povedal. A
táto čupka má aké spely, prsteň, spokojnosť a tieto blbosti. Takže pre toto videjko už by to bolo všetko. Takže dajte like, koment, odber a majte sa.